Nejaké chutné lizatko. Oj, prepačte, s vami je Peťo a ideme hrať dorcu s mojim kamošom. Ešte počkáme landing a ideme hrať dvojku. Takže bavíme. No, takže. Šimon, môj kamoš. Neviem, prečo vyzerá ako dievča. Čo sa stalo? Tu lízatko. Čo? Toto netvoril. Dobre, ideme. Naliepka. Má dačo, Šimon? Tu je dačo? Čupik, mučučik, čo to je? Tu dačo má skring byť. Tu je. Nič. Ideme, poď. Aha, ideme. A to čo je? Na HP? Aha. Poď. Choď. No poď, ideme. Teraz to bude dvojka. No, ideme. Ičikaki, mučikaki. 101. Nie tam, nie. Šimon. Sme to asi pokazili, nie? Či? Tu je, vrátila sa naspäť. No šap. Čo robíš? Ty čo robíš? No, ako pekne sa zjavilo. To je ale proste nenormálne. Ale čo ty to robíš? Ty ma nestraš. Šimon, dáky šalený dneska. Pusti ma. Tu. 102. Môžeme si aj počítať, aby sme vedeli. O, mince. 100 roky som nevidel. Šimon, počkaj. 103. Voda. Tam čo bolo? Až ty keš. Toto je za hlas. A to aké bolo číslo? Aria, a tam je 105. Tam tému povedal aj mne. Máme 2. Ja som... Keď budeme počuť ten detský hlas, no tak to nie. Ja neviem ani kde idem. Som stratila aj Šimona aj seba. 106. Mali ísť za mnou. Tuže. Som sa aj trocha vystrašil. Ideme. Postupenie. Plameme si prsty. Ideme. Tu sa skrývame, tu neotvárame. A tu hej. Svetlo. 107. HP. Na baterka. Ideme ďalej. A kde je s číslom tu je? Otvoríme. 108. Wow, koľko veľa. Mince. Takže
O, Mater Božia. Pomoc. Šimon, pomôž. Prosím. Tam v boxe môže byť toto HP. 2 HP hneď. No, takže ďalej. 110. Oh. Šimon. Nie. To kde sa až pokotuľala? Už teraz som veľmi zlej. Že som Šimona nepustil. A teraz kde mám blúdiť? Ako geoš. Prepačte. To je bonus. Prerobilo. Ach ty. A kde mám nájsť milión? What the... To som reálne fakt. Ja chcem skapať. To kde? Keby ste teraz videli mňa, ako som sa vystrašil. Ja teraz chcem skončiť, lebo proste chápete Šimon. A Šimon bol proste môj zachránca. Že mi pomohol nejak, nie? A takže nič. Ale no, neviem jak. Takže výborne, konečne mám všetky 3 a ideme ďalej. No. Bereme svetlo. Yes. Otvárame hneď. Ja ale fakt. Šimon, kúka, to je legenda. Som mu tam hodil svetla. Uí. Možno sa mu bude páčiť. Ja som bez mozek. No na HP to je dobré. A keď pôjdem ku tejto... Nevrieskaj tam. A na čo som donesol tu všetky? To je zvláštne. Čo? 16. To ako som dal. Muchy. 17 oheň. A ako tam mám ísť? Bajušky, neláži sa na kraju. Ale som išiel do toho. Teraz hľadáme Šimona. No takže Šimon. Ideme. A Šimon kde má byť?
teraz ja neviem, kde je Šimon. Keď on, ten chudák čaká, no tak ja neviem, ako, čo. Ja neviem, čo spravím. Počkajte trochu.